Je toto náš bežný nákup? Jaj. Práve si nekupujeme koblihy. Asi nie, lebo... Ale je. Je? Poďte nám, pane králi, co tady máme? Jablčný ocot od smedu. Od smedu? To si vymyslel ráno piť jablčný ocot, jednu polievkovú lyžičku do 3 dl vody. Joj, môžem ťa prosím natočiť. Lebo to je silno zdravé. Je to silno zdravé, ja som to pijávala veľmi dlho a veľmi mi to chutí. Pomôže to aj pri hubnutí a aj upraví trávenie, keď máte problémy s trávením, tak je to... Je to dzive. U mňa bol problém, že mne veľmi chutí kyslé ocot a jablčný ocot, takže ja by som vypila aj deci len tak. A to už potom na žaldok nie je dobre. Ale Janik, môže ste natočiť zajtra? Nie. Ako to vieš ráno piť? Čo nie, lebo sa môže stať, že to vyvrátim. Je to fajné, je to fajné. Áno, mne to chutí. Aha. Dobre, ukáž nám, čo máme. Ja som vzala, to neberiem nikdy, ale našla som acitko, že majú 1%, ne? Tak chcem si dať, lebo mám totiž chuť na tvarohové rezance a tie som vzala bez obyčajné, lebo som nenašla bezlepkové, ale striedam to. No ale potom som si vzala bezlepkové piškoty, čiže ja som v tomto úplný tento schizofrenik. Maško. Hoviezi maso. Hoviezi. Leté. A parmigiano. Budú bolonské špagety. Gianno moj, a špagety my máme? Špagety máme. Áno. Aspoň dúfam. Tak čo ja viem. Aha. Máme. Dobre. Pozri sa. Až 3 druhy. Vynikajúco. Také, také i celodobné. No a Janko a ja jeme tento grecký. A ešte aj také máme, pozri, ešte aj kukuričné máme. Dobre, počkaj, lebo mi to nejak neostri. Janko, je hlavne tento jogurt. Niečo sa stalo, neviem mi to ostriť. Tento grécky biely jogurt, tam je veľa bielkovín. Aj malo výborný, tuku. Malo tuku. Ale ja som si teraz začala kupovať nízkotučný biely. Nie preto, že je nízkotučný, ale preto, že sa mi v nich dobre namačujú piškotky. No ale aspoň vidíte, ako vyzerá naša kuchyňa. Keď je taká špinavá. Špinava. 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 Bože môj, prečo to krásne vyzerá? Ako to je možné? Že som, si krásna ráno? Že som také krásna ráno. Nie, no ja som ešte krajší. Ježiš, ano, to je také fajné. Mne to tak chutí. Co je také? Mňam. Mňam. Mňam drakuje, len na teba pozerám. Mňam. Jablčný ocot vo vode. Dnes je deň, kedy idem k mamke, lebo kúpili Dance Central 2 a 3. Co, teším. A mali sme ísť s Janikom na obed niekde do mesta, ale má byť 16 stupňov. Tak asi nechceme ľutovať. Idem sa zabudiť. Chcela povedať, že nechceme prechladnúť, by sme potom ľutovali. Nechceme ľutovať prechladnutie. Chod si ešte ľadnúť. Toto sú moje raňajky v poslednej dobe. Možno už 2 týždne mám stále. Kávu s mliekom, bielý jogurt a piškoty. A piškoty. Janko pracuje. Nič nepovieš? Pracujem. Ježiš, aha, pardon. Sa mám nemáš obliec do videa, keď chceš natáčať. Tak sa prezlač, toto je tvoje pyžamko. A ja som ešte v pyžamku. Choď sa nejak skultúrniť. Hlavne si umy zuby, bo to cítiť do videa. Nie, ja som si už umyl zuby. Ale veď ja viem. Cítiť to. Eh? Á, Jesus. No choď sa prezliesť teda. Ja tu, čo si mám prezliesť? Ja sa tu budem líčiť. Ideálne je... Ty tu. Byť takto. Jo, ja to nemám ráda. Ani moja babka, jak ti ho povedala. No a toto tu ostane teraz ako dlho? Ježiš. Upekám.
áno. Jemná buzerácia nikdy nie je zlá. Ja sa idem asi prezliť, dám preč to pyžamo. Som zapla kameru a v tom si zapol vodu. Prosím? Že som zapla nahrávanie a v tom si zapol vodu. No, už sme sa obliekli do našich tradičných domácich úborov. Co? Aj preto nerada vlogujem, pretože my tu chodíme... taký... nezahalený. A teraz vlogujeme, Janko, chod sa obliesť, Lenka, chod sa obliesť. Janik, ale už sme dostali veľa otázok, môžeme vás povedať, pokiaľ si robíš raňajky na nejaké z nich? Áno. Áno, bis du ready? Ej, tu bolo. Prekvapilo vás niečo na tom druhom, keď ste spolu začali bývať, nejaký zvláštny zvyk? Môžeš ísť na to. Čo sa smeješ? Čo si robil nejaké tieto? Nie, na záchod. Čo? Dobre, tak zatiaľ odpoviem na otázky, ktoré sú venované len mne. Koľko ti trvá, kým sa ráno nachystáš do práce? Ja vstávam 5.15, z domu idem 6.30. Vstávam o 6.50, z domu idem o 7.40, takže necelú hodinku. Nosíš vysoké lodičky alebo športovú obuv do práce? Nosím športovú obuv a vôbec asi lodičky ani nenosím. Nie, že vôbec asi ani, nenosím vôbec lodičky ani topánky na opätku, ja v tom neviem chodiť. Čo vás dnes potešilo alebo rozosmialo? Je 9 hodín, no a práve sme sa rehotali, tak napríklad toto si myslím. Janík! Chcela niečo spýtať, ale teraz neviem čo. Čo bude, keď mi tie otázky prečítaš dopredu, nech si aspoň premyslím, čo chcem povedať. Ale to potom vôbec nemá ten tú šťavu a ten šmeranc. Máš nejaký tajný sen alebo cieľ, ktorý by si chcel ešte splniť sebe si? Sám sebe si? Sám sebe si? Chcel by si mať nejaké auto. Bože, furt na ňo pozeráš. Auto? No, toto vieš. To asi každý chlap si chce kúpiť nové auto, ale tak mať rodinu a byť s ňou šťastný, aby sme boli zdraví a nemuseli sa starať o to, aby sme mali z čoho zaplatiť účty. To je asi tak všetko. To je tajný sen? To nie je tajný sen. Ja viem, len sa sujem, že to bola otázka tajný sen. Ja mám tiež takýto tajný sen. Budete mať stále tento rok svadbu? Áno, budeme mať stále tento rok svadbu. Stále to je na jeseň. Ani počas karantény sme si to nerozmysleli. Bolo to ťažké, Janik? Čo? Karanténa so mnou. No hej, s tebou hej. Nebola to klemacká rúžovou záhradou, ale zvládli sme to. A prečo? Čo sa stalo? Čo sa stalo? Čo tak sa stalo Bodríkovi? Či je chorý? Nič. Čo, čo? No tak to teraz. Chudák ty. Chudák všetci ja. Poľutujte Janka. Chudák ja, lebo s takouto atomovou elektrárňou byť zavretý 2 mesiace, non-stop, to nemôže skončiť ináč než výbuchom. Vieš čo, ale najväčšia sranda bola, že stále si mi hovoril, že už sa môžem vrátiť domov, už môžem prísť, lebo ty mi nevadíš, ale ja tebe zjavne áno. A teraz si to prezentoval tak, že bože, z ňou to bolo hrozné, to bolo na nevydržanie. Ale nie, veď na odľahčenie, na čo povedať musím na tú otázku, nie? Ale ja sa tu musíme trošku aj obhájiť, aby sa nevyzerala ako úplný. Harpia? Tak ja neviem, napríklad. Ešte mi aj niekto, ale povedz, čo si robíš, čo mne. Ja viem, čo ty ješ, ale to všetkých bude zaujímať podľa mňa. Kalorickú bombu pre tých, čo chcú pribrať. Ale zdravú podotýkam. Z ovsených vločiek, vaječných bielok, z banánu, opečiem si to na teflónke na troche kokosového oleja. A z obidvoch strán a potom na ten veľký lievanec alebo palacinku natriem orieškové maslo a ešte tam žabnem lekvár a na to celé ešte jeden grécky jogurt. Takže
300 miliónov kalórií, dobrú chuť si prajem. A o 3 hodiny povie, ja už som hladný, odpadávam, poďme niečo zjeť. Dobrú chuť. Už pracuje, už musím byť ticho. No, nevyrušuj furt. No, výborný. Sa musím sústrediť. Super. Celkom to je poriadok, aj keď sme tu nepratali. Ja nič neurobím dneska pri tebe. Nič. Get out. 3D. Get out. Talk to my hand. Je, ale máš prvýkrát asi okuliárky. Vyzerám no. Tak inteligentne teraz, ne? Vyzeráš dobre. Myslíte si, že vyzerám ako zle z tých okuliárov, lebo on sa zvýmí. Ale ja preto mi vôbec nepotrebujem, lebo ja mám len polky, chápeš to? To len aby som vyzeral tak sofistikované. Podľa mňa máš trošku väčšie prsy ako polky. Chudák ty. Už ale... môžem pracovať, alebo ešte máš nejakú doplňujúcu otázku? Jo, ja by som veľmi chcela dneska tak štebotať. Štebotaj na balkone. Dneska mám veľa energie. Janko? Mm. Nič, to už je čistá buzerácia. Nedáš pokoj, čo? Nie. Chcela si štebotať, tak choď tam na balkón s holúbmi, čo nám zasrali celý balkón. A tam sa štebotajte. Dobre. Vítame ťa v našom kresle. Vítam sa. Počkaj. Si môžem takto vládiť ako taký Ali Paša? Pokiaľ ti nič nie. Vieš, čo je Ali Paša? Ja si tak ľahnem, ale teraz je to ďaleko a nevidno ti ani tvár. No... No Lena, prečítaj mi otázku. No máme také teraz vzťahové, sexuálne, ale začneme basic, ktorá či ale to až po 10:00, pozerajte. Ktorá či vári? Asi ja. Myslíš? Ja si myslím, že ja varím radšej, hej. Fíha. Dobre, ne? Len sa nejím, lebo to je na vankúšok. Uh-huh. A zrazu foťak a koniec vlogu. Dobre, a... Pozeráme sa do kamery ako taký blb. Aha, ďalšia otázka. No ďalšia otázka. Ktorá... Ale veď na predchádzajúcu si ani neodpovedala. Varím ja, súhlasíš s tým, alebo chceš tomu niečo dodať? No súhlasím, že ty varíš radšej, varíš častejšie, pretože inak by si bol hladný, keby... By ich tady zgebnul. No hej, tak lebo Janko je oveľa, oveľa viac ako ja. Videlne. Ale keď ja varím, tak to stojí za to. Však. Stojí. Však. Za to. Jajajaj. Keď máš hebké vlasky. Áno, preto. Sa mi ich nedotýkaj. Sorry, sorry. Kamaráťte sa so svojimi bývalými frajermi. Ja som nemal frajerov. Ono, pokiaľ sa berie kamarátstvo, že sme v kontakte a... ako kamarát, kamarát, že ich pozveme na sadba, tak to asi nie, ale... To asi ja, nie. Za mňa... Ja so svojimi exkami vychádzam, si myslím, že dobre, kebyže došlo na to. Mm-hmm. Žiadna by mi nemala dať facku, kopačku, zatočky. Ani si, dúfam, odpľuť. Takže... OK, ale nevyhľadávame sa, ani si nepíšeme, nekontaktujeme sa. Mhm. Poznáte navzájom svojich ex, ak áno, čo si o nich myslíte? Tak sme si to nejak tak porozprávali, aj bližšie, aj vzdialenejšie a čo si o tom myslíme, tak ja som za všetky Jankové predchádzajúce vzťahy vďačná, lebo mám takého chlapa, akého mám a to aj tými vzťahmi, ktorými si prešiel. Lebo čo ťa nezabije, to ťa čo? Vôbec neviem. Poučí. No, a ty poznáš mojich ex. Ako by som ich mal poznať? Nepoznám ich. Joj, ale... teraz tak špekuluješ. Máš približnú predstavu. No však hlavne, že sú ex. No poďme ďalej. No počkaj, ďalšia podobná otázka. Ako dlho vydržíte bez sexu a kto je viac náruživý? Ja som náruživý viac. Kedy ako? Tak. A vydržím v pohode aj pár hodín. Pár dní snáď vydržím, no. Už po týždni začnem byť troška nervózny.
Tak prešlapovať z nohy na nohu. Po 5 dňoch začneš byť veľmi nepríjemný, to už vidí, to, ale to presne vidno, že to už není dobre. Treba s tým niečo robiť v taký čas. Hej. Ale myslím si, že v tomto smere sme v poho, nie? Poho sme, hej. Lebo niektoré vzťahy to majú veľmi také nevyrovnané, že niekto chce úplne furt, niekto vôbec. A ja si myslím, že my, keď sa pozrieme na náš vzťah tak všeobecne, tak máme to rovnako, nie? Nie? Ja si tak troška červená. Tak možno. Trošku, hej. No neviem, či daj ty nechýkaš sa rozmeru. Nie. Akože super to klape, chvála Bohu. High five! Zobral by si s tým, aké by nám to neklapalo? Ne. Dobre, som rada. Lebo raz som to povedala do livestreamu a veľmi sa divčo... Aha. Ale už keď sme zašli na túto tému, tak v livestreame si niekto prišiel podpichnúť, že sa hovorí o kulturistoch, že majú malé prirodzenie, že aj ty máš. Že teda otázka bola... A pritom to nie je pravda. Otázka bola, že či je to tak aj pri, v tvojom prípade. A ja som povedala, že keby mal Janko malý pipík, tak by som si ho nezobrala. Stále pozerám, že čo? No svadba. Poďme riešiť teraz svadbu, lebo to sa všetci pýtajú, ale že každý deň. Či sme nezrušili svadbu, ako sme o tom počas karantény rozmýšľali, či sa nebojíme, ako to bude. A berieme sa na jeseň, všetci chcete vedieť konkrétny dátum. Ja som povedala Jankovi, že proste ten dátum, to číslo a mesiac si necháme pre seba. Aj tak po tej svadbe budete vedieť, kedy to bolo. Kedy to bolo a môžete potom s nami každý rok oslovovať. Ale máme... Sme sa rozhodli neprekladať to nikam. A či to bude svadba o 6 ľuďoch, v kostole, alebo to bude veľká oslava, plánovaná tak, ako sme chceli. Stále ten termín ostáva rovnaký a uvidí sa podľa situácie, aká bude vzhľadom na ten vírus a okolnosti. A teraz pozitívne, optimisticky dúfam, že to bude taká svadba, ako sme spočiatku aj chceli a plánovali. Tak. Lebo budem nešťastná, keď budeme si mať dať akože v rúškach pusu a keď tam nebudú môcť byť najbližší, pretože pre mňa svadba je aj o tom, že to je spojenie dvoch ľudí a chceš to osláviť s rodinami, s kamarátmi, jednak sa chceš pochváliť, jednak je to taký, taký symbol tej lásky a však to je všetko chceš práva, na to vedieť, je chceš to, na to práva, spomínať, je to pekné, väčšina ľudí to tak proste chce, ale nebudeme teraz kvôli tej situácii to prekladať a odkladať a, nie, to nie. A všetko to presúvať, proste nie, sme sa rozhodli, že sa vtedy a vtedy vezmeme, človek s tým aj tak žije niekoľko mesiacov, myslí na to a proste treba to urobiť a hotovo, či to bude tak alebo tak. Aby si si to nerozmyslel. Alebo ty. Ale, no tak to bolo pekné. Máte doma striktne rozdelené domáce práce alebo každý robí v danej chvíli, čo je potrebné? Na to chceš odpovedať? No ja najradšej v danej chvíli nerobím nič. Avšak som väčšinou prinútený, čo si urobiť. Občas na to pristanem. Dneska ráno Janko začal upratovať kuchyňu a hovorí, vidíš len na čo si zo mňa urobila, takú domácu pučku. Však toto, ale... to som dopadol, to je karma. Čo je prvá vec, keď sa zobudíte? Lenka vypne budenie, zaspí. O 10 minút sa ozve znova, opäť ho vypne, zaspí. Chytí ma, zaspí. Opäť, ja kúkam do stropu medzi tým, opäť zaspí. Po 10 minútach sa opäť ozve budík, Lenka otvorí jedno oko, žmúri, usmeje sa ako Mona Lisa. Následne zaspí. Potom sa ozve ďalší budík. Dúfam, že už posledný. A vtedy Lenka rozlepí aj druhé oko a začne si ich pretierať. Takto. To inak, au, počkaj. Takto. To inak je stále. Takto si to tam vyberá 10 minút. Ja zatiaľ čakám. Vyberá si. Objíme ma. A vtedy zahlasím. Lenka, som strašne hladný, už to dlhšie nevydržím. A odchádzam.
naše rána. To je úplne presne, ak si povedal. Áno, ja viem. Až ma štípe brucho. Čo robí ten druhý, čo mi dáva pocit, že som ním chcený, chcená? Každý deň mi povieš, ako sa ti páčim, ako ma máš rád. Každý deň sa ma dotýkaš, ma hladkáš, si ku mne milý, si... Asi si ťa chcem zobrať. Ale sa ťa aj tak zvyknem akože opýtať, že či som sa ťa už dneska spýtal, že či ťa ľúbim. Nie, ty sa ma pýtaš, že... No ako sa ťa opýtam? Lenička moja, a ty už si mi nespovedala, ako veľmi ma ľúbiš. No presne tak. A ja že nie. No tak ja by som si to teraz veľmi rád vypočul. Teraz sa mi tak žiada, tak teraz hovor. Teraz sa mi tak žiada, presne tak povieš. Teraz sa mi tak žiada, tak hovor. No a ja čo robím, že vieš, že ťa chcem. Že si chcený, že ťa mám rada. Napríklad aj to, keď ma nadúva a si prdnem, tak neodídeš z miestnosti, ale ticho trpíš. Alebo... Alebo pozeráš seriál, v ktorom sa od začiatku do konca iba strieľa. Tak ja u nás nemám právo vybrať film. Janko, tak vyber ty niečo. A ja, že no toto. A on, a nie toto. No. A že ty vieš, že ja ťa chcem, keď neodnem z miestnosti, keď nie je tam dobrý vzduch a keď pozerám s tebou film, jak tam strieľajú. Bože, to je určite, láska. To sú také prejavy náklonnosti a lásky, lebo ak by človek toho druhého skutočne neľúbil, tak nemal by dôvod takto trpieť. Aj Bože. Keca. Tak povedz, reálne. No, že si ku mne láskavá, milá, málo... Čo sa deje? Volá mi brácho. Volá ti brácho. Ahoj. To sa stretneme na 12.30, tam to je o 20 minút. No pozdrav, musím si ísť veci do fitka, teraz to musí byť svižné, keď si mi to takto urýchlila celé. Potrebujete byť občas sami, vyslovene jeden bez druhého? Tak ako každý, áno. Veľmi, veľmi to je dôležité. Prečo veľmi? Ja to veľmi cítim, že potrebujem byť bez teba. Víš čo, ostan si tu sama. Čaute! Áno, zobrala som vlogovaciu kameru. Dobre, si zrobila. Ideme s Myškom na obed. Dneska vlogujem, musím ťa natočiť. Ježišmarja, to... ukáž, že mám, že ako si ho tam. Ukáž, aké má tieto iPody, či to sú. Počkaj, kde to je? Ja ešte viem, že srandu, vieš. Servus. Špinavé tričko mám. Tak to nie. Zakrývam si ho. To nie je nič. Ja mám dieravé nohavice. Odzivo. A ja som si zatiahla tieto nohavice nitku nazad. Práve Maňa Janík berie k rodičom. Idem tam hrať Dance Central. A on ide cvičiť. No a potom sa asi večer uvidíme. Janko hovorí, že to mám kamerovať, jak tancujem, ale podľa mňa vám úplne stačí tá storka, ktorú som dala. Nie, nie, nie. Si natočíš, ak tancuješ, lebo to bude hero tvojho vlogu. Aby som sa ja na čo mal pobaviť. Dobre, tak tebe natočím a potom ty rozhodneš, že či to je hodné. Je, to určite bude, to určite bude hodné. Dobre. Čím to bude smiešnejšie, tým lepšie. Výborné. Si zaneravý úplno. Neočakávam výkon Shakiry. No, tancovanie som nenatačala, ale bolo to super. Dali sme, aspoň ja som dala 10627 krokov. Je to taká spotenka. A Dance Central 2 je super v tom aj 3, že má aj dvoch hráčov možný hrať. Tak sme s mamkou hrali battle. Bolo to super. A teraz sa ideme pozrieť na nejakú výstavu. Ahoj! Ju, jak tu vonia, čo si varil? Som ti niečo priniesla. Nech sa páči. Holý chlap. Jej. No. Co to je, táto bylinka? Nemám kutiky od paradajky.
Nemáš. Máš tu rozmarín, tymián a toto, čo si chcel. Petruška. A ja si myslím, že to je petruška. A čo ak nie? Čo ak to je niečo iné? A ma otráviš. Nikdy nevieš, nikdy nevieš. Toto. No, už... Raz, dva, tri. Skáčeš ty na nohy, na pety. Dobre, môžem? Môžeš. Poďme ukončiť vlog. Čaute. Nie je veľmi dlhý. Ešte som tu našla jednu otázku, ktorou by sme to mohli zakončiť. Počkajte, tu holý muž. Hovoríš s rukou? Pohádali ste sa niekedy kvôli úplnej blbosti, ak áno, aká to bola? Ja si myslím, že my sa len kvôli blbostiam hádame. No však presne. Neviem, že by sme sa hádali na nejakú vážnu tému. No však, lebo nič podstatné nemusíme riešiť. Našťastie. A ďakujem, že ste dopozerali až sem. Môžeme to tak ukončiť, že áno. A ja vám ďakujem za trpezlivosť. Za trpezlivosť. Ak sa vám vlog páčil, tak dajte vedieť. Jasné, že sa vám páčil, však to bol Jano. Ja by som chcela veľmi, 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 aby na budúce celý vlog vytvoril Janko. Ja ho len zostriham podľa jeho inštrukcií, to by bolo veľmi super. Yes! Si za? Of course, teším sa. Dobre, no tak dajte vedieť, či by vás to zaujímalo. Asi to budeme robiť, takže aj tak možno sa hecne viac a dá si zaležať. Ak neodobráte môj kanál, veľmi rada budem, ak začnete, a ak sa vám video páčilo, tak určite pozrite aj ďalšie. Keď a môžete odobrať aj môj kanál, ja žiadny nemám. Ale máš Instagram, dám ho tam. Si statočná, Lenka. Ďakujem. Čaute. Čaute.